Je to už 90 rokov, čo sa v Čiernom Ústredí začalo vyučovať v budove základnej školy postavenej po prvej svetovej vojne. Vzdelávali sa v nej 300 detí, no telocvičňa chýbala. V roku 1960 vyrástla v jej susedstve novšia školská budova, opäť bez vyhovujúceho priestoru pre telesnú výchovu. Bola tak jednou z posledných škôl na Kysuciach bez športového objektu. Všetko sa zmenilo v piatok 2. februára. Pri základnej škole Čierne Ústredie vyrástla za 2 roky moderná telocvičňa so všetkým potrebným vybavením. Nové športovisko, zodpovedajúce súčasným trendom, si v týchto dňoch už naplno užívajú školáci. Zakrátko ju budú môcť využívať všetci ostatní športovci z dediny a okolia, aj miestne športové kluby. Generácie ľudí, generácie detí, generácie starostov a poslancov naozaj tvrdo pracovali na tom, aby telocvičňa, sportová hala, ktorá naozaj v tejto obci chýba a dlhodobo absentovala, tento sen sa mnohým generáciám naozaj dneska týmto momentom splnil a treba sa len zaželať, aby plnila svoj účel, aby sme naozaj pritiahli čo najviac detí ku športu. Myslím si, že to je taký stánok pre šport, kultúru, tu naozaj chýbal a tá prázdna diera je naozaj dnešným dňom vyplnená. Palubovku poriadne otestovali ešte pred samotným otvorením žiaci oboch čierňanských škôl vo vzájomnom exibičnom turnaji vo florbale. Je fantastická. A tiež je dobrá. Určite je to dobrá vec a všetci sme sa tu tešili, kým to urobia. Určite málo, mi sa tu hralo veľmi dobre a bola tu dobrá atmosféra. Užili sme si to. Bolo to veľmi dobrý nápad toto vybudovať, bolo to veľmi zaživné tento šport. Akože my to moc v našej škole netrenujeme, ale bolo to dosť dobré. Určite to bolo potrebné, myslím, že sa zlepší cvičenie, šport pre nás, takže tak. Podľa mňa je to skvelé, dá sa tu hrať výborne florbal, čo ma veľmi baví a úplne aj tí, čo sú teraz prváci, to teraz plné generácie budú mať vlastne tú telocvičňu a bude to super. Prvý projekt telocvične uzrel svetlo sveta už v roku 1993 za pôsobenia starostu Rudolfa Benčíka. Odvtedy sa obec snažila šetriť peniaze na tento účel a žiadať štát o dotácie. No najvyšší čas, že sa to podarilo zrealizovať, bo sa na to dlho pripravovali, ale bohužiaľ to nevyšlo. Hovorí sa, že nebola správna konštalácia, všakže? Jednak to a potom sme mali aj v podstate iné programy rozvojové, ako bolo plynofikácia, kanalizácia, vodovody. Stavbu inicioval aj jeho následovník Pavol Gomola, ktorý kormidloval obec 20 rokov. Toho veľmi potešilo, keď takmer zabudnutý projekt vstal po desiatkách rokov z popola a obci sa podarilo získať na výstavbu športostánku príspevok z Fondu na podporu športu vo výške viac ako 600 000 eur. Takmer rovnakú sumu vložila do stavby zo svojho vlastného rozpočtu. Využili sme to, že v roku 2021 bývalá vláda Slovenskej republiky asi poprvýkrát v histórii novodobej Slovenska vypísala grant na podporu športu, to znamená na výstavbu a rekonštrukciu športových zariadení. Vôbec v tej prvej výzve, ktorú vyhlásila, tak sme boli úspešní. Dostali sme nenávratný finančný grant vo výške 625 000 eur. No a toto je výsledok tohto grantu. Sme veľmi radi, že táto športová hala bude slúžiť deťom, mládeži, športovcom, rôznym záujmovým združeniam, spolkom, no a aj širokej verejnosti. Po športovom zápolení sa pozvaní hostia zúčastnili slávnostného otvorenia a prehliadky priestorov nového športoviska. Nechýbali starostovia obcí spoza poľskej aj českej hranice, predstavitelia regionálnej a štátnej správy a samospráv, či Ján Krišanda, štátny tajomník rezortu cestovného ruchu a športu. Nové priestory posvetil miestny správca farnosti Anton Galus. Riaditeľ školy Rastislav Kruták na otvorení prezradil, že nová telocvičňa je splnením dlhoročného sna. Čierne dlho čakalo na novú halu, boli sme bez telocvične, cvičili sme na hlavnej školskej chodbe, kde vlastne tie podmienky boli absolútne nevyhovujúce. Momentálne sa tá situácia určite zlepší, veľmi sa tešíme na novú halu.
sme radi, že po toľkých rokoch sa podarilo vlastne urobiť až dve v podstate telocvične. Budeme mať gymnastickú, ale aj veľkú halu na športy, ako je florbal, basketbal, volejbal. Čiže určite naši žiaci sa môžu zoznámiť aj so športom na tyči, môžu sa zoznámiť so športom na lane. Proste určite tá telesná sa posunie dopredu. Aj v oblasti športových súťaží, ktoré poriada okres Čadca, či už sú to športové súťaže v kolektívnych, ale aj v individuálnych športoch. A myslím, že aj krúžky, čo sa týka záujmovej činnosti, krúžkov športových, tak bude to určite veľký prínos a veľký posun dopredu. Priestor samotnej palubovky má rozmer 30x15 metrov, čo je plocha 2,5 krát väčšia ako kultúrna sála v obci. Okrem samotného veľkorysého priestoru na cvičenie a športovanie sú vo vnútri objektu žiakom k dispozícii šatne, nevyhnutné sprchy či sociálne zariadenia. Telocvičine chýba nové športové vybavenie pre viaceré druhy športov, od volejbalu cez hádzanú, florbal, futsal až po basketbal. V rámci projektu bol tiež upravený areál a vstup do budovy pre ľudí s telesným znevýhodnením. Samozrejmosťou je aj hľadisko pre viac ako 130 osôb. Obec výstavbou novej telocvične získala veľkolepý priestor s kapacitou približne 500 osôb aj na usporadúvanie kultúrnych či športových podujatí. Samozrejme staráme sa všetky projekty podriadovať takému neustálému rozvoju a dnešným potrebám, takže na rade je rekonštrukcia a nejakým spôsobom investícia do areálu futbalového ihriska, kde sa bude rekonštruovať nová tribúna, zázemie sociálne, nejaké malé workoutové ihrisko, tak aby vlastne už po 90 rokoch futbalu na čiernom sme naozaj tento stánok futbalu, ktorý je takým ťahuňom športu na čiernom, dali do takého stavu, aby sa za neho nemuseli hanbiť.